uciekł po tej prawej stronie, jak myślisz, samy tam. Stále striedam a tak sa nedarí nikde. To jo, ani na západe. Hráš skoro prvú hru, to si ešte... Ďakujem. Sniper ma súdol, tam blízko nemá na ľavu, zákop. Düşman atlısı görüldü. Süper, süper, süper. Koni gram tu jazdí. Zakopenie. Ještě karami mašinovi. Všetci tam objavujú. An enemy armored train has arrived. Control all objectives. Halfway there, we have the upper hand. Do piče. Že ja ležím na zemi, strieľam na snajpra, čo sa nehýbe. Kto to zase vypadá? Mám ho presne v kríži, ty vole, strieľ... A... Tak ti ukazuje, že on je UFO 6 metrov. V ľavej strane jeden týpe. Dostal takú hlavu. Z pravej strany všetci zaháže. Asi traja, štyria idú. Zrazil ma koň. Jo. No dobre. Že chlapi sú tak zahnatí. Ečko nám berú. Jo. Tak si vymeníme zbraň. To dá, nedá. Tuto ti spadlo. Bacha, je tam typek.
Dobre, musíme rýchlo u tebe nazad. Preto tam iné hel nedarí, my hráme za Arabou. Kto ťa tam zabije? Tam nikto není. A to je zabíjam, preto tam nie sú. No, kam ideme? Povedzte. Franko, Hellboy SK. My sme si len odskočili obraniť Ečko. OK, takže sme sniper Ačko. To bude debakel. Takže ešte takto som dám. No, to je kalajda, to je presne to, čo proste nám bolo slúdené, že tá posledná hra, že vyhráme úplne najlepšie s veľkou cenou. Dobre. Chceš trafiť jazdca. Á, teda jazdca, tak. Čo som myslel. So snajperkou, tak on padne, teraz sa mi to podarilo. Ja ani nezastrieľal. Čo? Ja som si zastrieľal pekne, ale rýchla hra. Ale aj brutálne to prehralo.